Ale tieto potiony, nice, tie používam. Kde je? Tu ja ho. Používam. Proste chýba mi tu... Chýba mi tu neviem koľko res. Málo. Tam je ešte toto. Čo ešte? To je všetko. Aha, blessing ešte. Skoro. Ale veď už ma nehajte. Čo ešte? Blessing scroll a ideme na H2. Bez buffov, proste ja som tu bez buffov. Maj bufferku, ty kokos. Ježiši Mária. Môžeme chodiť Nikosa. Dajte mi ešte jeden spavník metinom, prosím. Tieto šardy, tie máš na craft toho nového kameňa, toho monsteru na plus 4. 10 ich potrebuješ, mám 2 zatiaľ. Boh vie koľko to stojí. Ah, metin, nice. Let's go. Ako Sura, zas 100 vecí na seba. Nevadí. Chcel som si za tie roky. Všetko použijeme. Tieto zvyšovače ani nepotrebujem. Vlastne nemám zapnuté ani tie defy. No, to som si mohol skôr na bossa nehať. Až keď to vypne. Čo tam je? Čo padlo? Nevidím. Bože mi tak nespadne toho bossa. Dobre, XP tu dáva, ale tak použil som jabičko. To je pravda. No nič, tak ideme na Ch1, potom pôjdeme na iný spot. Nehraj mi tu hudba. Na autohante už. A to je ľahký. Metin. On dáva na autohante Metin akože, alebo čo? Ja mu rád pomôžem. Moon chest, simmering shell counters. Protein snack.
tam ešte niečo? Mám, to mám. Sneh nechcem. Okej, reštart si tým a ideme na iné miesto. Dve miesta už som bol, ideme na tretie. Až, White Perla? Nie. Alchemia žije. Polecem doprava, to som ešte nebol dneska. Metin, let's go! Metin of Moonlight. No tak to bola ťažká nuda, zoberiem tú energiu. Neviem, či idem pozrieť, či ešte vyššie, či náhodou není boss. Rád. Ale ešte vyššie, ukáž čo tu je. To je asi NPCčko. Tu keď dám H2, to je podľa mňa boss. Poviem, že dole ešte, aha, ukáž H2. Á, Metin, ale ja som chcel bossíka voľakého už zabiť. Ale není, tak si dáme Metin. Vyskúšam ho s buffmi, ukáž. Ale šamanku mám Kuana. Nevadí, dáme na H2. Dáme na H2, zatiaľ si zoberieme jednu túto. Dáme sa do mapy 1. Portneme sa na šamanku. Dáme sa do grupy. Aha, mám vypnutú grupu, tak mám opak. Tak šup. No, druhé. Tretie. Vlastne ešte lepšie to spravím, čakaj. Dám si na seba minutu veci, až zapnem alchemiu a teraz dám buffy. Šup. Teraz sa portneme naspäť. Dáme si na seba tieto kokočinky. Všetko pozapínané. Nie,
Ježišmarja, to je márovačka. Bo to jest tak satisfying toto. Fuj. Fuj. Čo lútim, keď nelútim? To je fakt vymysleli ten update. Boha, raz spadne nič a raz spadnú 3 veci. Tak nevadí, ďalší update zbrane bude za 4 roky, no tak museli to natiahnuť troška. Bohužiaľ, všetci sú peckoví v tejto dobe. Cobalt Vein, kurva, ja tu nemám oný. Ja to vyskúšam, ja som chcel skúsiť už aj minule. Toto potrebujem. 20 minút, Bokyung. Vejstím buffy, ale nevadí, jebem. Vejstím akože... Shop, naspäť. To ale asi nepôjde, keď budú do mňa švácať, či pôjde? No, dobre. Kde? Tu není! Bože, dá to hrať. Veď som hneď... Jebem tieť. Betty, let's go. Čuky papája. A už sa neviem pre buffy, jebem na buffy. Pohovej, čo potrebujem z tohto, čo nepotrebujem. Neviem, čo som potreboval. To nie je iné. Ale také na marketu bohužiaľ nie. Vyserem sa na celý monster. Vyserem sa na celé HPčko a zoberiem si rezistance a zoberiem si rezistance to monsters. Proste spravím si turbo tank armor. Lebo damage to bude mať aj bez 10 alebo 15 monster. No, spravím si tankovací proste armor a budem toho na otáhajte postavu tak niekedy. Boss? Spavil sa, že by už? To asi nie, no. Čaká nás tak? Nepadá nič. Elixir, wow.
Aha, Thornbow, nice. Daj sem. Dobre. Nie, zmetím vás mopky, to je halus. Ale nevadí, ešte mám pred sebou 3 chrčka a ešte jeden spot, takže... A dokým to všetko obehnem, tak už môžem sa budú spavnovať na jednotke. Ovšem, až tu nikto nebude. Ďalší metín, let's go! Prosím, nech spavnem bossa tentokrát. Hej, čo je, že berú mi HP veľa. Aha, defy došli. Takže bez defov sa... A Moon už... Orchid. Dajte. Ideme to zobrať. Mapa 2, konečne mám dvojku. Dvojku som asi ešte nemal. Orchid. Full banner, let's go. Talizman, hovno. Ceď ho rovno. Neviem tu bossík, no nevadí. Ideme na chlp. Počkaj, ešte tu môžem ísť, čo tu je? Opäť. Trojka a jednotka mi chýba, mapa mám hotovú. Ale asi mám v store trojku a jednotku. Nevadí. Jedno čisté. Aha. Okej. Tu je. Mišo, oco tu je. Asfirna. Let's go. Ow! Ow! Leave me alone, motherfuckers. Ja nemám ani skill veci, proste full damage som. Najlepší talizman, ty píčo. Počkaj, kde sú druhé? Tu je. Dobre, mám na pol hodinu. Na pol dropy. No, upky, Dark Ladder, Cursed Court. Upky. Mapa im padla ešte aj. Nádhera.
Kurčat kork, to je prvýkrát padlo. Let's go. Bože. Mal by som asi rýchlo H2, to sa už asi vyššie nedá. A dá sa ísť ešte trošku sem dopredu, tak je pozrieť tam. A ja potom zlezem dole. Nič. Tu sa dá ísť ešte vyššie. Ja som retard. H2. Takže odpadnú, keď idem z hora, zo začiatku, že tam rešta city, tak nie prvá odbočka, ale druhá napravo, tam býva boss. A potom prvá naľavo býva boss. OK. Poznávame to už, začneme to poznávať. Ja som sa rozhodol, že toto bude moja mapa. Idem pozrieť hneď všetky chačka, možno nájdem na trojke aj bossa. Jebem teraz Metin. Nehaj ma, nehaj ma. Proste nie. Chodri. No, ale na H4 už musí byť, prosím. No to akože už nenájdem ani jedného. Tak počkaj. Tak ešte jeden H. Kurva rád. Nemá, no. Fucking hell. Ešte aspoň dvoch som chcel, 5. Tak proste nemám bossa. Idem pozrieť inde ešte, ale to proste nebude. No, tu už napravo som bol. Tam už som bol, aj tu už som bol. Môžem ísť H1 tu skúsiť ešte. Aj dám sa cez H1. To nebude, tak budem musieť zafúknúť na ľahkých 20 minút 10 a budú spavniť potom zase. Dám sa asi ešte jeden spavník, no. Oh.
dokým prejde všetky one miesta, všetky metiny a všetky chačka, čo mi tu budú spawnovať. No ale to znamená, že... Musím ísť takto, nafotil. To za to nič nevidím. Práve nič dobre nevidím. No dobre no, tento update je akože sick. A to nie je, že by som mal akože double drop, ale to mám, že double drop. Do piči. Posraná hra. Ja sa otrhnul toho, bohužiaľ neviem sa postaviť od stoličky. Dobre, idem AFK a stačí 30 minút proste nahrávania. Tak to spravíme.